No tak nie, prepáč, tá sa uvedom. Čauko, poznáš značku Mám piči? Čau, poznám. Hej, fakt? A sleduješ to aj na nejaké sociálnej sieti? Sledujem. Tak vieš to ukázať? OK, ukáž to ešte do kamery. Tak, teda podmienku máš splnenú na to, aby sme si mohli zahrať v tom mikinu. Ešte na to, aby si ju mohol získať, tak musíš teraz splniť jednu úlohu. A tá znie, že potrebujem, aby si zavolal nejaké svoje ex a povedal jej, že ti chýba, že sa chceš ku nej vrátiť. Ideš do toho? Jasné. Tak uvidíme, ako bude Emily reagovať. No, Čau, jak sa máš? dobre. Som ti chcel len povedať, že mi veľmi chýbaš a chcel by som, že by sme sa dali zase dokopy. Počúvaj, ty ma ľahko vymenil, ale hneď si našiel inú a si začal chodiť s inou vonku, takže asi tak no. Ja, no dobre. A počúvaj, si začal hovoriť kokotiny o mne, že že ty si sa so mnou rozišiel, že som chodila za chlapcami a kokotiny, tak akože teraz mi tu neračuj pičoviny, láskavo. Dobre, prepáč. No tam nie, prepáč, tá sa uvedom. No tak to bola paráda, kámo, akože fakt, to nemám čo si viac povedať. Akože týpek, toto je mikina je tvoja. No a maj piči, buď živote šťastný, nech sa ti darí, čau.